Zdravím všetkých, ja som Tomáš Vranka za XTB, vás vítam pri tomto videu. Konečne sme sa prepracovali k záveru tejto výsledkovej sezóny. Tentokrát to bolo extrémne rozťahané, väčšinou tá výsledovka trvá tak 4 týždne, teraz to bolo snáď aj 6 alebo 7 týždňov. No ale každopádne je to za nami a ja teda ako vždy, tak aj teraz vám k tomu urobím takéto krátke video, kde si to celé zhrnieme. Najskôr teda disclaimer alebo upozornenie, samozrejme investovanie je rizikové a pokiaľ sa vám naše videá páčia aj tieto z tejto série výsledkovej sezóny, ale aj iné, tak budeme určite radi za odber na YouTube. Začnem teda vždy ako nejakými hlavnými bodmi, ktoré sa opakovali v rámci tej výsledkovej sezóny. Začalo to, alebo myslím, že jedna z prvých spoločností, ktorá reportovala výsledky, bolo TSMC. Každopádne tak či tak dá sa povedať, že tie čipové spoločnosti cítia útlom. V podstate spomínalo to aj ASML, aj celkovo, že je tam horšie makro. Potom nám reportovali aj banky, tým bankám veľmi zjednodušene klesajú tie investičné segmenty, klesajú im tradingové segmenty, poradenstvo v oblasti akvizícií, fúzií a tak ďalej, ale zase na druhej strane im rastú tie úrokové výnosy. Celkom dobre sa darí aj tomu retailovému bankovníctvu. Ďalší taký segment, ktorý môžeme poňať ako celok, boli nejaké tie spotrebné spoločnosti, sa môžeme zaradiť nejakého Johnson Johnson, Procter Gamble, Coca-Cola, McDonald's a tak ďalej. Týmto sa darilo celkom dobre, respektíve sa držia celkom dobre, dokážu relatívne fajn pre tie rastúce náklady na svojich zákazníkov. Takže vo väčšine prípadov bol tam mierny rast tržieb, aj keď tá ziskovosť niekde teda mierne klesla. Celkom dobre sa tiež darilo tým streamovacím spoločnosťam alebo platformám. Viac menej všetky pridávali nových predplatiteľov, či to bol, či to bol Netflix, alebo či to bolo Warner Bros. Discovery, respektíve tie streamovacie platformy HBO. Max alebo HBO Go, myslím, že HBO Max sa to teraz volá mierne klesol počet predplatiteľov jedine myslím Disney Plus ale to im kleslo z dôvodu proste straty nejakých vysielacích práv v Indii, ale celkovo dá sa povedať, že tento, tento, segment má stále pred sebou asi teda celkom dobré roky alebo celkom dobré kvartály Technologické firmy cítia silný americký dolár, stiažovali sa na to viaceré spoločnosti rastú im tržby, zisky mierne klesajú klesajú, tak začínajú okresávať náklady, prepušťajú ľudí, znižujú investície, znižujú proste capex, research and development a tak ďalej. Potom nám reportovala aj Tesla, tej sa mierne spomaluje rázd, ale to nie je asi nič teda nečakané v tomto aktuálnom makre. Potom reportoval výsledky aj teda Intel, ktorý hovoril, o, kde sme teda videli, že mal naozaj katastrofálne čísla, úplne mu skolaboval voľný cash flow je to teda kombinácia toho horšieho makra a tých samotných problémov v rámci tejto spoločnosti. A na druhej strane z iné čipové spoločnosti AMD a Nvidia tak teda ako som na začiatku spomínal tak oni či cítia ten útlom ale v rámci tých svojich možností sa držia celkom dobre. Potom nám reportovalo ešte napríklad 3 oni v podstate hovorili, že cítia problémy z tej starej uh, ekonomiky že jednoducho uh, cítia proste nejaké inflačné tlaky začínajú prepušťať aj oni a tak ďalej no a ako posledná nám reportovala Berkshire Hathaway, spoločnosť Warren Buffetta uh, ktorá vyreportovala rekordný zisk, takže ja som to tu tak uvedol, že Warren Buffett stále teda vie, čo robí a že tá spoločnosť funguje veľmi dobre. E, to boli teda nejaké hlavné body, ktoré sa opakovali v rámci teda tejto výsledkovej sezóny. No a teraz poďme na tie videá, ktoré boli najúspešnejšie a po dlhej dobe sa tu v prvej trojke ne, neumiestnil Palantír. A ako už teda môžete vidieť, tak v podstate na druhom a treťom mieste, tak z hľadiska počtu zliadnutí boli na tom rovnako Microsoft a Intel, a teda Intel, keď už má toľko problémov, tak som sa rozhodol dať aspoň na to druhé miesto, ale teda Microsoft Intel po 2800 zliadnutí a na prvom mieste sa umiestnila Tesla, ktorá je dlhodobo veľmi obľúbená akcia, tam sa to vyšplhalo až cez 3100 zliadnutí, takže tie spoločnosti sú v podstate všetky tri veľmi zaujímavé, Microsoft to je z tých technologických veľkých firiem taká najväčšia stabilita, Tesla je dlhodobo veľmi obľúbená, no a potom samotný Intel, možno práve preto, že mal také veľké problémy, tak možno práve z tohto dôvodu vás video, takto to mm. celkom vo veľkom dá sa povedať, že zaujímalo. No a uh, poďme teraz záverom na uh, poslednú časť tohto videa, na tie sektory uh, prejdeme si to jednotlivo. Najskôr, najskôr, si prejdeme tržby, potom si prejdeme spolu tie zisky. Vždy poviem tri čísla. Prvé číslo bude znamenať, že koľko percent firiem odhady v danej oblasti prekonalo. Druhé číslo bude, že koľko percent firiem tie odhady nesplnilo. A tretie alebo tretie číslo bude, že koľko percent firiem bolo v súlade. Takže začnem tými tržbami. Celkovo tu môžete vidieť, že už nám v rámci SMP vyreportovalo 481 spoločnosti k 481 480 na spoločnosti z 500, takže naozaj už druhá väčšina cez 95% spoločnosti. No a celkovo tu vždy môžete vidieť aj v grafickom vyjadrení, že tá zelená časť je, že koľko percent spoločnosti prekonalo očakávania, biela, koľko e, tie očakávania e, boli v súlade, alebo koľko percent firiem vyreportovalo také čísla, ktoré boli v súlade a červená časť je e, to, že koľko percent firiem tie očakávania nesplnilo. Takže celkovo sú tie percenta e, 58% firiem prekonalo očakávania, e, 24% 20% tie očakávania nesplnilo a 17% firiem bolo v súlade s očakávaniami. No a teraz ja budem vždy potom hovoriť už iba ten daný segment a v podstate potom poviem iba tri teda číslice, aby som sa nemusel takto opakovať. Takže materiálové spoločnosti 31, 62 a 7, toto bol asi teda najhorší spomedzi všetkých segmentov, čo sa týka teda tržieb. Priemysel 57, 24, 17, spotrebné veci necyklické 65, 17, 17, energetické 48, 52, 0, technológie 55, 18, 27, spotrebné veci cyklické 65, 20 14, telekomunikácie 42, 33, 25, financie 52, 30, 18, zdravotníctvo 64, 16, 20, utilities 90, 10 a 0 a reality 67, 10 a 23. Ako tak na to pozerám, tak teda najhoršie asi. Tie materiálové spoločnosti najlepšie vyzerajú teda utilities. No a teraz tá istá metodika len teda z hľadiska získov, takže celkovo všetky spoločnosti 68, 26 a 6, materiály 65, 31, 3, priemysel 66, 28, 6, spotrebné veci necyklické 69, 21, 10, energetika 62, 28, 8, technológie 82, 14, 4, spotrebné veci necyklické 69 29 2, Telekomunikácie 42 54 a 4, Financie 59 33 8, Zdravotníctvo 80 18 a 2, Utility 63 27 10, Reality 60 30 10. Z hľadiska toho, že ktorý segment z hľadiska získov bol na tom najhoršie, tak vyzerá to tak, že najhoršie na tom boli asi teda tie, tie telekomunikácie, to znamená tie telekomunikační operátory a najlepšie vyzerá, že na tom boli technologické e, spoločnosti. Takže toľko k tým jednotlivým segmentom. No a za mňa e, je to všetko, nejaké tie otázky do diskusie. Prvá, že ktoré firmy vás prekvapili. E, druhá otázka, či ste na základe tých výsledkov niečo prikupovali. A tretia otázka, či ste prípadne na základe tých výsledkov a naopak niečo predávali. E, za mňa už teda naozaj všetko. E, ďakujem za pozornosť v rámci celej tejto výsledkovej sezóny. Snad sa vám naše videá páčili. Pokojne mi môžete dať nejakú spätnú väzbu do komentárov pod videom no a budeme sa počuť pri výsledkoch približne o nejaký mesiac a pol, dovtedy ale samozrejme aj pri iných videách. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť a majte sa dovtedy pekne.